Podáš mi prosím ťa tú kolu? No, podáš mi prosím ťa tú kolu? Podáš mi prosím ťa tú kolu? Dík! Mám ju. To je Kiko. A ideme testnúť tú kolu, lebo sme tu už asi 20 krát hodili a neviem, ako to chutí, tak počkaj. Opa. Tak poď test. Toč ma, ty kok. Nie, ja budem teba točiť, počkaj. No poď testni tú kolu. Tak, no, máme. Víš o tom, že to je osy, toto sú osy hneď? Aj tu ul. A kúkni na mňa. Keď to vypijeme, tak zdráme. No dávaj, testni to. Testni to, už ti hovorím. Chutí dobre, daj. Ja. Pustil si to vôbec? Hej. Dobre. Daj sa na mi napiť. To je ako keby taký nával vetra mi išiel do úst, taký, že... Jadi. Vypij celkem si kolu. Natoč kameru tam.